Pán Pellegrini, tak pozrite sa. Počas mojej vlády. Ja som žiadnu vládu neviedol. Vy ste viedli vládu 2 roky. Predtým ste boli 2 roky zodpovední za informatizáciu. Tu je výsledok do 100%, ktoré ste vy mali vyčerpať. To sú peniaze určené na informatizáciu. Je to niečo vyše 3/4 miliardy eur. Prosím pekne, do konca vášho obdobia, do roku 2020, bolo vyčerpaných 11%, čo vy tu, prosím vás, pekne kritizujete. Koľko dočerpali? Vy ste boli ďalších 25, ale ešte raz, veď rozlišujte. Pán Pellegrini, ale rozumiete, tá osobná zodpovednosť, že vy ste boli najprv 2 roky zodpovedný minister, extra vám zriadili ministerstvo, za toto ste boli zodpovední vy osobne. A potom, jak to skončilo, tak ste boli vy premiérom. Mohli ste tu konať, mali ste všetky možnosti. Výsledok vášho konania je 11% z tých 3/4 miliardy eur. Nerozumiem, na čo hádžete kameňami, keď sedíte v skleníku. Ja vám na budúce vám donesem ďalších 5 grafov a budem pripravený. Ale vy, pán Sulík, vy môžete nosiť grafy, lebo vy ste presne predseda strany grafov, Excelov. Keď poviete, že sme strana grafov, tak ja vám na to poviem, áno, my sme strana exaktných čísel, pán Pellegrini. Exaktné číslo hovorí, a k tomu tie prisluchajúce fakty, že 2 roky ste boli ministrom pre informatizáciu a následné 2 roky ste boli premiérom. Čiže zo 7-ročného obdobia 4 roky vyčerpali ste 11%, vy hrdina, vy osobne. Čo vy mne tu, prosím vás pekne, vyprávate, že počas našej vlády, veď my sme z tej vlády pred vyše rokom odišli práve preto, že bola katastrofálna. Áno, my sme to otvorene priznali, ale vy ste neodišli zo žiadnej vlády. Vy ste pekne takto ste vy vládli, takto.